Toto bude video o tom, ako sme inštalovali túto plastovú šachtu okolo vrtanej studne. Tam je niekde? Je? Vidíte ju? Je tam. Poďme však pekne postupne. Typická chalupárska sobota. Ľudia kosia, režú, pripravujú drevo a ja recyklujem. Pretože som nedávno zbúral jednu vaňu v pivnici, ktorá bola z liatiny, z takéto liatiny ťažkej. Najprv som ju chcela narezať, nakoniec sa ju oplatilo kladivom rozbiť. To bolo efektívnejšie. A tá liatinová vaňa bola celá obstavaná tehlovou obstavbou. No to som celé rozsekal, urobil som z toho kopu. Mohol som to odviesť, samozrejme ako stavebný odpad a zaplatiť, ale ja som vedel, že mám robiť šachtu okolo vrtanej studne a tam sa mi to možno zíde. Najvyššie rozbité tehly sú absolútne neškodné a v podstate užitočné. Toto je teda ten materiál, z ktorého potom triedím ostatky tej vane a samozrejme aj stavebný odpad, ktorý normálnym kladivom takto pomaly drvím na trošku menšie kúsky, až je z toho v podstate frakcia nejakého makadamu, možno hrubšieho štrku. No a potom tu máme takúto jamu vykopanú, na ktorej spodok práve tento rozdrvený stavebný odpad môžem použiť pod plastovú šachtu. A už sa neviem dočkať, kedy ju tam dám. Koho by zaujímalo, ako to vyzerá, tak z bieleho plastu musíte potom pri výrobe zadať aj, kde chcete mať prestupy, v akej časti. Oni to potom celé vyrobia, vám to potom snáď pasuje a mne to teda bude snáď pasovať tiež. Tuto, tam niekde hlboko sa nachádza aj voda. Vidno ten odraz. Malo by to byť 12 metrov pod úrovňou, je výška hladiny. Paráda. Takže najprv sa vyvrtá hlboký vrt, vnútri 12,5 cm rúra, tá ide až úplne dole a potom začína tá naozajstná práca. A to je vykopanie takéhoto priestoru pre manipulačnú šachtu. Keďže tam tú šachtu chcem nasunúť na tú rúru, bolo nutné celú tú rúru skrátiť, lebo bola dlhšia, než je výška tej šachty. A kvôli poklopu tej šachty by nebolo možné tú šachtu dať až úplne dolu. Tu už môžete vidieť skrátenú rúru, teda obidve, aj vonkajšiu, aj vnútornú. Tu máme tie zvyšky. Tu vidno rez. Nešiel som úplne presne rovno, ale veď to sa potom ešte doreže, to nie je konečná dĺžka. Potom si to už zakreslím presnejšie. Piliny veľmi jemné, modré, mikroplastové, takže pozor na to. Treba tú rúru niečím zablendovať, zapchať. No a obyčajný takýto kotúčik na oceľ, na kov. Krásne to rezalo, vôbec to nehorelo, bál som sa, že sa to bude topiť alebo neviem čo. Vôbec nie, krásna, čistá práca a celkom rýchla. No, a teraz asi iba zhora, že? Nemestíme sa? Zmestíme na to. No. Ja to držím. Vidí to? Musí to tesne prekonať. Aha, je tam nejaké tesnenie? Si to bolo namazať. Chcel by to nejakú indulánku. A už to pôjde. Veríš tomu? Aha. Wow. No hore to nepôjde, aby si vedel. Keď sme sa sekli. Nesekli. Ale sadne to. Tá jama veľká, jak svet. Alebo na tej strane, tam odo mňa, hej? Vyzerá, že? Áno, to dole, to nepôjde nižšie. Super, super. Akorát som nezapchal tú onu. Ale to môžeme aj znútra pekne. Že tam musím niečo napchať, keď budem zasypať hlinu, aby mi nešla donútra hlina. A tým, že mám iba jednu. To je najmenej. Paráda. Takže tu je ešte tam otvor. To musíme ešte zablendovať nejako. A takto to vyzerá. Krása. No máme hotovo. Teraz budem pár týždňov čakať, ako tá zem okolo sadne.
No a potom môžem kopať vodu do baráku.